Mimochodom, nedávno zomrela tvár detskej očkovacej kampane v Izraeli. 8-ročný chlapec dostal infarkt. Samozrejme, ktokoľvek tam vidí nejakú súvislosť s vakcínou Pfizer, sa môže rovno nahlásiť do zoznamu Konšpirátori.sk, kde sa pred pár dňami objavil aj konzervatívny denník Štandard. V nedeľu sa stalo niečo zvláštne. Po klasickom moralizujúcom úvodnom slove moderátora politickej diskusie v politike, tentokrát pána Dürera, ktorý sa nám pre zmenu prihovoril nie ako etalón morálky, nie ako vojenský expert, ale ako veľký znalec migračnej politiky a nenechal ani nitku suchu na ministrovi vnútra Eštokovi, začala konštruktívna argumentačná výmena. Môj kolega, generál Tibor Gašpar, krok po kroku veľmi odborne vysvetlil logiku a význam nočnej akcie na hraniciach a pán Dürer čiastočne uznal, a tomu slúži k úcti, zmysel prijatých opatrení. Debata bola až tak plodná, že v jednom bode narazila na aktuálne najzásadnejší spoločenský problém. Migrácia tu bola, bude a ja si myslím, že v nejakej rozumnej miere aj my ju budeme musieť akceptovať. Sú tu ľudia, ktorí prídu... Vzhľadom na požiadavky pracovného trhu určite ktorí áno. tu študovali, áno, ktorí tu chcú pracovať, ale ktorí neprinášajú so sebou aj absolútny spôsob života a nepresadzujú ho spôsobom, aký majú doma. Rešpektujú to, že sú niekde. Pán Gašpar, ja som strašne rád, že toto hovoríte a že teda tolerancia voči migrantom, a teraz myslím legálnej migrácii, pre požiadavky Slovenskej republiky, že ju teda privítate. Ale do porovnania vám dám. Máme tu na dnes množstvo informácií z niektorých európskych rozvinutých krajín, ako je Belgicko, Francúzsko, kde tie problémy naopak už prerastajú tú normalitu a presadzuje sa tam jednoznačne spôsob života, ktorý prinesie Ale veď nikto hovorí, že nie sú. A v tomto sa, pán Dürer, veľmi mýlite. Nielenže obrovská skupina aktivistov presne toto tvrdí, oni dokonca aktívne spolupracujú s organizovaným zločinom pri nelegálnej migrácii a hlavne, a to je pre mňa ten kľúčový problém, má táto skupina moc umlčať, zdiskreditovať a spoločensky zničiť každého, kto s nimi nesúhlasí. Zoberte si príklad dlhoročného švédskeho policajta Petra Springara, ktorému jeden piatok v roku 2017 praskli nervy a napísal na Facebook faktický zoznam trestných činov, ktoré v daný týždeň riešil. A k týmto trestným činom ako napadnutie, znásilnenie, pokus o vraždu priradil zoznam mien podozrivých. Ali Mohamed, Mahmoud, Mohamed Ali. Samozrejme všetci zo Sýrie a hlavne bez dokladov totožnosti. Za faktografické zhrnutie jeho týždňa bol okamžite suspendovaný a obvinený z extrémizmu a švédski policajti radšej prestali zverejňovať etnicitu, respektíve farbu pokožky páchateľov kompletne. Dnes na kolenách prosia švédsku armádu, aby im pomohla v boji proti vražedným drogovým gangom, ktoré sa vo Švédsku tak neuveriteľným spôsobom rozmohli, ale hej, aspoň ich nikto nepovažuje za rasistov. Tento problém sa však netýka len otázky migrácie. Svoje o tom vie Soňa Peková, ktorej roky odbornej práce v oblasti molekulárnej biológie v očiach hlavného prúdu zrazu nič neznamenali, lebo si dovolila nahlas povedať, že COVID nemá prirodzený pôvod. Mimochodom, nedávno zomrela tvár detskej očkovacej kampane v Izraeli. 8-ročný chlapec dostal infarkt. Samozrejme, ktokoľvek tam vidí nejakú súvislosť s vakcínou Pfizer, sa môže rovno nahlásiť do zoznamu Konšpirátori.sk, kde sa pred pár dňami objavil aj konzervatívny denník Štandard. Vraj preto, lebo vo svojich textoch selektívne informuje o migrácii, LGBTI plus ľuďoch, sústreďuje sa na správy a komentáre, ktoré majú vykresliť údajný úpadok a ohrozenie Západu v jeho etnickej, kultúrnej, náboženskej a ideologickej podobe, normalizuje a prináša do verejného diskurzu osobnosti a naratívy krajnej pravice. Ale no, to v demokratickej krajine rešpektujúcej slobodu slova nesmieme tolerovať. To kto napísal tak fašistické zdôvodnenie? Globsek, Sorošova stredoeurópska univerzita, Gerulata, denník SME a denník N. Už tomu rozumiem. Pán Dürer, nad konfliktom na Ukrajine ste sa pohoršoval vo svojich úvodníkoch pravidelne. V súzvuku s celým mainstreamom ste tvrdil, že Rusko vedie vyhladzovaciu vojnu proti Ukrajine. No pri pohľade na oficiálne štatistiky je nepopierateľné, že Izrael zabil za mesiac viac nevinných civilistov ako Rusko za takmer 2 roky vojny. Ja otvorene odsudzujem teroristický útok Hamasu. Priznávam Izraelu právo brániť sa a požadujem aj okamžité prepustenie rukojemníkov. Ale aktuálne vyčíňanie Izraelu sa podobá viac na genocídu z pomsty, než boj s terorizmom. Pán Dürer, verejne vás žiadam, obetujte mi jedno z vašich úvodných slov a približte Slovensku váš postoj na dianie v Gaze. Tak otvorene a tak humanisticky, ako ste to robieval pri Ukrajine. Alebo využite svoj priestor a odsúďte nedemokratické kádrovanie konzervatívnych novinárov.
Alebo aspoň fakticky popíšte negatívne dopady otvorenej migračnej politiky v západných krajinách. Viete čo, spravím vám to ešte ľahšie. Nemusíte hovoriť nič. Len venujte minútu ticha obetiam očkovania a dokážte mi, že sa mýlim. Že sa mýlim, keď tvrdím, že mnohé z problémov, ktoré trápia našu spoločnosť, nemajú miesto v médiách hlavného prúdu a namiesto konštruktívnej debaty sa dočkáme vždy len nálepkovania ako rasista, populista, konšpirátor či dezolát.